Pokiaľ ide o situáciu s pohonnými hmotami, Slovnaft ako dominantný hráč poskytol dnes správu, že v podstate sem tam sa môže nejaká drobnosť vyskytnúť, ale pokiaľ ide o plynulosť zásobovania ropnými produktmi, tak je zabezpečená. Nemyslím si, že by na Slovensku bola nejaká nervozita, pokiaľ ide o naftu alebo pokiaľ ide o benzín. Diskutovali sme, keďže piatok končí účinnosť vládneho nariadenia, či toto vládne nariadenie budeme predĺžovať z hľadiska účinnosti. Jedna vec je, na ktorej sme dohodnutí, že ponecháme naďalej obmedzenie, pokiaľ ide o celkový objem nafty, ktorú môže natankovať niekto do nákladného auta, ale s tým, že zvýšime tieto limity. Teraz je to, myslím, 400 eur a 200 litrov. Podnikateľský sektor nás žiada zvýšiť tieto limity. Hovorili sme o tom so Slovnaftom, nevidia v tom nejaký zásadný problém. Preto, ak budeme robiť zmenu tohto vládneho nariadenia, tak je vysoká pravdepodobnosť, že pôjdeme do zvýšenia týchto dvoch limitov.